11. krát sa na Kapitulskú ulicu a námestie svätého Mikuláša vrátil obľúbený trnavský rýnek. Dominovalo oblečenie, doplnky, sirupy, šťavy, kozmetické výrobky a svoj stánok malo aj mesto. Trnavským rynkom sme chceli dovoliť ľuďom, aby si užili túto jednu z najkrajších ulic v Trnave, Kapitulskú ulicu a námestie svätého Mikuláša. A myslím, že sa nám to darí, lebo ľudia tu vlastne tak krásne prirodzene korzujú až smerom k múzeu a zároveň vlastne sa snažíme prepojiť a dať príležitosť ľuďom, ktorí niečo vyrábajú poctivo. Tak my už tretí rok po sebe máme stánok, ktorý slúži skôr informatívne, kedy informujeme ľudí o tom, čo sa v Trnave robí, čo sa buduje z ich daní a informujeme deti o nových ihriskách, o nových možnostiach, kde môžu tráviť voľný čas, aký máme program na leto, alebo čokoľvek, čo sa teraz v budúcnosti najbližšej bude diať. Na svoje si prišiel naozaj každý. Chutné jedlo, nápoje, dekorácie či remeselné výrobky. Našli sa aj produkty pre štvornohých miláčikov. Ponikáme rôzne doplnky ako obojky, vôdzky primárne pre psíkov a ich majiteľov. Samozrejme máme aj nejaké oblečenie, ktoré si šijeme sami pre milovníkov psov. Je tu strašne veľa ľudí a strašne veľa príjemných ľudí, takže si myslíme, že energia tu je a že je to veľmi príjemné. Ponúkam bylinky, sušené bylinky a taktiež sirupy, ktoré pripravujem vlastne z tých bylín alebo po prípade z drobného bobuľového ovocia. My sme značka oblečenia pre deti aj dospelých, najmä dámy. A vlastne vyrábame všetko na Slovensku, takže je to také lokálne vyrobené dizajnové oblečenie. Tak v našom stánku ponúkame najmä kvetinové dekorácie, najmä teda venčeky, ale rôzne iné dekorácie, napríklad čelenky, ale teda primárne tie venčeky. Ľudia si kupujú venčeky hlavne preto, aby si skrášili tie domovy, či už na dvere, von, do exteriéru alebo do interiéru, pekne to vonia. Ponúkam vlastne užitkovú keramiku na vysoko pálenú. A vlastne je to na všedné používanie. Vychádzam teda aj z tradičných vecí, ako habanských dekorov, ale už si to modernizujem. Viacročná tradícia potvrdzuje, že Trnavský rýnek už neodmysliteľne patrí ku kultúrnemu dianiu v meste. Samuel Rosinský a Tímea Trpíšková, Mestská televízia Trnava.